Pozdravujem vás, priatelia včelári. Dnes je 27. december 2025. Chcem vám ukázať, aké sú čulé včely, ktoré som minulý týždeň polieval octom. Kvôli tomu, že som mal podozrenie na nozemu apis. Dnes som ho aj rozobral troška, prekontroloval. Majú tam asi 10 cm koliesko plodu, čiže si myslím, že to je dosť veľký problém. Rozmýšľam, že im ho asi aj odoberiem. Idú mrazy, obsadajú zhruba 4 uličky stále. Ten spad včiel na síte je tak zhruba do 10-15 včiel. Dá sa povedať, že kontroloval som po 2 dňoch. Myslím si, že niečo aj povynášali, lebo dole stále je ako ruch. Čiže toľko to. Ostatné včelstva sú relatívne kľudné. Veľký pohyb nie je, veľký ako u tohto tu včelstva. Ostatné sú kľudné. Čo ich sledujem, tak nosia vodu, čiže aj to už mi pripadalo, že musia mať naplodované. Samozrejme aj majú. Čiže budem vás informovať, ako toto včelstvo ďalej pokračuje. Či to dajú, či to nedajú, aké zákroky urobím. Len pre zaujímavosť. Príjemné sviatky ešte prajem. Držte sa.